Ale dovolím si zahájiť ukončenie zrazu. Ďakujem vám všetkým za účasť, teda najmä vďaka vám si myslím, že to dobre dopadlo, aj keď sme nemali sneh a tak. A iné veci sme nemali, ale všetko to dobre. Neviem, také údaje o počte účastníkov, o počte detí, o počte tých, čo si splnili zápočet, ten si potom pohľadajte Jozefa Junasa a choďte si na ním, aby on podpísal. To bude v oficiálnej správe. Zatiaľ mám len jeden, neviem, neoficiálny údaj, ale dosť dôležitý, že, viete, posledne tam mali školu v prírode, a potom sme boli my, a v porovnaní s tou školou v prírode, my sme mali 28 krát väčšiu spotrebu v tom bare. Ale počkajte, ale teraz neviem, či to není málo. V porovnaní so školou v prírode. Dobre, 28 krát. Takže sme ich potešili. No a na budúce to môžu byť aj iné rekordy. Neviem, čo som vám ešte povedal, bolo to s vami všetkými super. A ja ešte len poprosím Jirka, Jirku Homolku, pardon, ak som ti skomolil meno, ešte on, Jirko dostal od pána starostu vzácnu knihu, ktorú si osobne neprevzal, tak ja mu ju odovzdám pri tejto príležitosti. Je to taká istá kniha, jak prevzal Ivan Zapletal, História Donoval, krásne spracovaná v zásade od vzniku až po súčasný stav turistický. Děkuji moc, Vlado. Já bych si teda dovolil vás pozdravit jménem svým i jménem klubu českých turistů, moc poděkovat Vladovi a jeho týmu za nádherný zimní turistický sraz. Tomu tradičnému aktu, že na náš hríbik Stuh, ako všetkých zimných zrazov, pripneme 54. Stuhu ako slovenský zimný zraz turistov KST Donovali 21. Aby mi pomohla s týmto hríbikom. Dobre, takže odovzdávam Stuhu ďalším, ktorým zatiaľ ešte neznámym nasledovníkom. Ale bol by som rád, aby boli nejakí. Aj my. No.
No, takže na záver ešte